sa zbláznil, ty kokos, tie peniaze, toto. No, nech páči, 1000 bytov, 8 kancelárskych budov. Nebol Google, neexistoval Google. Normálne, predstavte si svet pred Googlom. A na jednom z tých stolov som mal svoj počítač a tam som založil firmu. No a jak to, že nejseš to ty, kdo ovládá největší sociální síť na světě? Toto je jedno pare na povolenia. Prídeš, pozrieš sa a vidíš jamu, ja tam vidím Ferrari. Tak tieto firmy, ktoré ešte máme, tak tam je 33 miliónov obratu eur ročne. A normálne, že som videl, že každú tú korunu treba otočiť 6 krát. Ja mám pozemky v Žiline, kde by som vedel postaviť 2000 bytov. Tak prenajímam, ale ja tu aj žijem. Čiže ja po tých uliciach, ktoré my nakoniec vybudujeme, aj chodím. Hej. Nikdy to není o tom jednom človeku, čo je na tej titulke. Vždy je to o tých desiatkách alebo stovkách ľudí, ktorí to odmakali s vami. Partnerem dnešní epizody je investiční aplikace XTB a ta právě teď rozdává akции zdarma novým klientům v rámci své oblíbené Freestock kampaně. Jak ji získat? Je to jednoduchý. Stačí při registraci zadat můj partnerský kód HUSTLE a provést libovolný vklad a máte hotovo. XTB používají už 2 miliony investorů a díky nulovým poplatkům a české a slovenské podpoře máte všechno, co potřebujete pohodlně v jedné aplikaci. Pro tuto akci platí speciální podmínky nabídky. Více informace najdete na webu a přes odkaz v popisku. Pamatujte, že finanční nástroje, které XTB nabízí, jsou rizikové a investujte zodpovědně. Díky XTB za podporu. A teď si užijte rozhovor. Ahoj Milane. Čau. Vítej v Hustle and Chill. Ďakujem. Řekni nám prosím, čím se ty živíš a kolik tvé biznesy vydělávají? Fú, to mi dávaš ťažké otázky. Ale živím sa tým, že hustlim a chillujem, nie? Tak to si správně. A tak mám rôzne firmy, v ktorých v podstate ani teraz neviem, že koľko ľudí pracuje, ale tak založil som v podstate také internetové portály. Na začiatku to začalo AZ, teraz už máme Aktuality, Nehnuteľnosti SK, Autobazar.eu a Bistro.sk sme založili a predali, čiže to bol taký akože ten online. Tak tieto firmy, ktoré ešte máme, tak tam je 33 miliónov obratu eur ročne, ale tam už dnes som len taký minoritný akcionár 13%. A teda hlavne sa teraz venujem tomu, že stávam nehnuteľnosti a niektoré prenajímam, niektoré predávam. A teraz ten obrad je taký triky, hej, lebo keď vlastne 7 rokov robíš na nejakom projekte a v jednom roku potom tie byty odovzdáš konečne, tak v ten rok máš obrad, ale to ti vykrýva tých 7 rokov, takže to chodí hore-dole, ale tak myslím si, že čo ja viem, tak niekde okolo 30 miliónov obratu ročne v jednotlivých rokoch máme. Ale kumulatívne za všetky tie firmy. Lebo vlastne ten realitný development je taký, že každá tá firma má svoje vlastné P&L-ko a ide svojím vlastným životom, hej. Dneska se stihneme i pár takových projektů ukázat, v jednom se nacházíme právě teď. Já jsem dohledal, že slovenský Forbes tě minulý rok umístil na 39. místo nejbohatších Slováků s odhadovaným majetkem 120 milionů euro. Přitom ještě právě v 16 letech si v dětském pokojíčku zakládal vlastně něco, čemu se dnes dá se říkat slovenský internet jako takový, úplné začátky, seznamovací portály a spousta dalších portálů. Jak se na tuhle cestu ohlížíš? Ja ťa môžem zobrať k tomu bytu, ja ti môžem ukázať. Kde, přímo do pokojíčku? Do pokojíčku nie, lebo naši to už predali. No ja si myslím, že toto je dôkaz toho, že sa to dá bez toho, aby človek privatizoval, že dá sa dostať normálne, že z panelákového bytu do toho, že máte vybudovanú firmu, ktorá funguje a zároveň dokáže byť pozitívna pre svoje okolie. Napríklad my ako developeri sa snažíme tie veci robiť dobre, lebo ja v tomto meste nielen, že staviam a predávam potom to, alebo prenajímam, ale ja tu aj žijem. Čiže ja po tých uliciach, ktoré my nakoniec vybudujeme, aj chodím. Hej. Že vlastne toto je tiež budova, ktorú sme my stavali. Tu sú kojkapre, nie preto, že by to zvýšilo return of investment, ale preto, lebo som chcel každý ráno chodiť do práce okolo kojkapravu. Takže podľa mňa toto je veľmi dôležité, keď ten človek, keď niečo robí, má k tomu vzťah aj k tomu okoliu a nie je to iba o tej komercii. Čiže ja keď sa na to pozriem spätne, tak sa na to pozerám pozitívne, lebo v princípe tým, že sa im podarilo sa niekam vypracovať, viem zlepšovať to okolie pre seba aj pre ostatných. A myslel si už v ten moment, že jednou to bude vlastně tak velký, když si začínal v tom pokojičku? A až tak veľký nie, ale keď som mal asi 18 rokov, tak vlastne som bol na odbornom výcviku a tá majsterka chcela od všetkých, že
že nech napíšu svoj životopis. A tam sme mali napísať, že aké sú naše plány. A ja som tam napísal, že to som mal 17 rokov, tak som napísal, že tak chcem mať firmu a zamestnať aspoň 50 programátorov a jednoducho dosiahnuť niečo veľké. Ďalšie 2 roky som mal ťažké na tom odbornom výcviku. že podľa mňa akože ona to myslela dobre, lebo mi to chcela spraviť ťažké, aby vlastne tými prekažkami ma zocelila a dostal som sa ďalej. Ja za to ďakujem. Hustý. Lebo ma nenechala odpočívať, vieš, že taký druhý kámoš, on tam sedel celý deň na palete, hompalal nohami. A vždy, keď išla okolo, tak skočil z palety a začal mi podávať veci, vieš. A ja som normálne, že makal, lebo vieš, že ja nemám rád, keď sa stojí. Takže podľa mňa ma zocelila. Musím nájsť kontakt na ňu. A už to bola staršia pani, tak verím, že to je 25 rokov. Že ešte zdravo žije. Ale no, vidíš, niekedy je dôležité sa zamyslieť nad tým, kto ti kladol v živote najväčšie prekážky, možno práve vďaka nemu si oveľa ďalej, jak by si bol. Já věřím, že 50 programátorů už máš za sebou, už asi i více, nebo celkový počet zaměstnanců se určitě vyšplhá na vyšší čísla. Nicméně ty jsi zároveň i porodcem, už 4. rok v... Investor a porodce. To je porota. To je investor. Vieš, že každý investor je na konci dňa porodca, lebo keď dostaneš propozíciu na investíciu, tak vlastne sa rozhoduješ, či zainvestuješ a vlastne to tvoje investícia je rozhodnutie v úvodzovkách poroty, ale to neznamená, že len keď si v telke, ale to znamená aj keď, ja neviem, si investor v nejakom equity fonde, private equity fonde, tak ti prichádzajú tie veci na stôl a musí sa rozhodnúť. Ale v princípe si investor, hej. Investor v pořádu Jama Levova, už vlastně 4. rok, který je zaměřen vlastně na podporu podnikání jako takového. Přichází tam lidi s zajímavými nápadama odprezentovat. A já jsem dohledal, že jedním z tvých cílů, otázka, jestli pořád zůstal, bylo každoročně investovat aspoň 1 000 000 euro do vlastně nových jakoby projektů a startupů. Hej. Co tě k tomu motivuje? V podstate motivácia bola, že dať si nejaký číselný cieľ, ale nakoniec stále investujem viac do nehnuteľnosti, ale hlavne som chcel, aby sme viac podporili ľudí, ktorí chcú podnikať, alebo akoby rozbeh tých nových firiem. Lebo vlastne to rozbiehanie je najťažšia časť, lebo už keď si veľký a rastieš, ja neviem, 7% ročne z veľkých čísel, tak sú to obrovské čísla. Ale keď si malý a začínaš z nuly, tak pre teba každý 10 alebo 100 000 eur je taký ten ťažký chlebík, hej. A že čo ma motivovalo? No, že čo ma motivovalo, akože podľa mňa je to túžba potom, aby ľudia podnikali jednoducho. Lebo ja verím v to, že čím viac ľudí bude okolo nás podnikať, tým lepšia budeme krajina. Ale disclaimer, že určite potrebujeme aj lekárov a všetkých týchto ľudí. Ale ja si myslím, že každý môže podnikať, hej, že to nie je o tom, že podnikateľ je niekto, kto predáva, neviem, kávu v kaviarni alebo stavia budovy. Podnikať môžeš aj tak, že budeš mať malinkú upratovaciu službu, ty sám, a budeš upratovať, neviem, 6 domácností a môžeš fakturovať, hej. Aj veľa lekárov sú už dnes podnikatelia, hej, že prídeš na laserovú operáciu očí, tak to je súkromná firma. Takže tak. Hlavně to zdravotnictví se určitě vyvíjí velkým směrem. Každopádně, co všechno nás dneska čeká? Co nám ukážeš, kam se podíváme? No, pravdou je, že ja som bol 5 mesiacov v USA. Potom som sem prišiel a začali sme točiť Jamu Levovu. Takže ja som za týchto 5 mesiacov bol v Žiline, že 6 dní. A toto je 7. Takže potrebujem teraz obehať nejaké veci, aj že reálne vás zoberiem niekde. Kolega nám teraz pripravil mi teraz vzorový jeden byt v projekte, kde ideme rekonštruovať starú budovu. Tak som chcel získať pocit z toho priestoru, tak mi tam urobili, že zo sadru kartónu jeden hotový byt. Len taký akože na získanie pocitu z priestoru, nie je hotový. Čiže poďme sa pozrieť naň, ukážem vám pár projektov, ktoré sme robili, ktoré pripravujeme a ktoré už prevádzkujeme. A čo ja viem, zoberiem vás do mojej kancelárie. Relatívne skromná. Věřím, že dnešek bude nabitej a těším se, co všechno uvidíme. No a díky vám za to, že sledujete rozhovory, za vaši podporu v Hustle & Chill, kde najdete veškeré rozhovory, pokračování bez reklam. Právě díky vám můžeme přinášet ty nejlepší zajímavé příběhy z Česka a Slovenska. Pojďme na to, Milane. Tak jsme ve vašich kancelářích. Co všechno tady máš, Milane? No, vítajte. Ja tu mám hlavne pri dverách, my sme vyhrali, že stavba roka s touto budovou. Dokonca 2 ceny. Jedno, že za mimoriadnu kvalitu a realizáciu stavby, na to som hrdý, lebo ja jednoducho chcem stavať kvalitné veci.
a nechcem to nikdy šidiť. A potom za uplatňovanie vedy a výskumu pri navrhovaní a zhotovovaní stavby. Ono to znie akože strašne odborne, ale finta je, že my sme sa naozaj na tejto budove nadreli, lebo to bola rekonštrukcia. A tu vlastne každé krídlo tej budovy malo inú výšku. Tak normálne doniesli také, on sa to volá lisy, ale to si nepredstavujú takto, že to stlačí, ale lisy, že oni spúšťali jednotlivé podlažia o 2 metre nižšie, o meter nižšie a tak ďalej, alebo vyťahovali, aby vlastne celá budova bola v jednej výške. A to bolo akože fakt, že drina. A to bolo také, že my sme mali, že brutálne termíny, kedy máme dodať budovy klientovi, že podpísané zmluvy pod pokutou. A sa pýtam, že čo sa môže stať najhoršie, že keď tie lisy spúšťajú to podlažie. No, že keď sa to zasekne a sprieči, tak potom jediná možnosť je to zbúrať a postaviť na novo. A si hovorím, že fú, tak vlastne my vždycky reportovali, že toto podlažie už máme, toto podlažie už máme. A že prvý týždeň, akože keď sme začínali, tak som bol tak v strese. Ja by som nebol v strese, lebo ja verím odborníkom, ale v tomto prípade som bol v strese, lebo oni boli v strese. Vieš, to je ten level, že keď vidíš utekať od nejakého miesta toho človeka s nápisom, že pyrotechnik, utekaj aj ty. Tak to isté, že keď máš ľudí, na ktorých sa spoliehaš a oni si hovoria, že fú, toto sme v živote nerobili, ale... Takhle pochopíš, že môže to byť vlastne vážný. Áno, ale boli brutálni. Mali sme tu pána profesora, 80-ročného, ktorý to celé ako keby vymyslel, jak to spravíme. Uštrli sme na tom kopec času a pri stavebníctve, že čas sú peniaze. Že vlastne najväčšia cena bytu, najväčšia zložka ceny bytu je to, že koľko trvá to povolovanie. Lebo vieš, že ty kým to naprojektuješ a povolíš, to ti trvá 4-5 rokov, za 2 roky to postavíš a odovzdáš, hej? Tak všechno ve finále dopadlo v pohodě, takže celá Všechno budova dopadlo... je tady spousta nájemníků a i vlastně i vašich kanceláří. Pojďme se ukázat, co všechno tady máte. Dopadlo to skvele. Ináč dostali sme ešte potom takúto ekologickú cenu za túto budovu. No to je ťažké nejak. Ty kokos, vyskúšaj. Dobre, nie? Sme v pohode, to je zložil. 2020. Nechceš, aby to spadlo na ešte že vlastne, že aj ekologickú cenu za túto budovu kvôli tomu, že vlastne, že keď nebúraš tú budovu, ktorá už je postavená, tak vlastne máš najmenšiu uhlíkovú stopu, keď dokážeš rekonštruovať. Hej. Ale je to ťažšie. Akože rekonštrukciu, to vám každý povie, že nechcete robiť. Ja som si to povedal už 5 krát. A naposledy som si povedal, že už nikdy v živote nebudem robiť rekonštrukciu. Zoberiem vás na jednu budovu, kde teraz chystáme rekonštrukciu, tak vám ukážem, už tam mám nakreslené byty, jak budú. Jak sa hovorí, že nikdy nevstúpiš do rovnakej rieky, tak ona sa vždy mení. Dvakrát. OK. Když jsou zasedačky, kanceláře. Jo. Tu som dostal vlastne Minotaura od mojej manželky. Takú sochu. A to sme objavili v New Yorku a on si, že to je paráda, že vieš, že Minotaur... To je taky z nějakého železa, nebo? Toto je Plast, nebo něco? Nie, toto je... Originál je Mosadzna, ale táto je nejaký kompozit Mosad s niečím a je ľahšia. Tá originál socha, ktorú som chcel zohnať, tak tá vážila 200 kg alebo 250, tak táto je ľahšia. Tá má iba 100. Není to zlato. Nie, nechaj to. Máme tu kamery. Musíš pak zkontrolovat přesně po nás. Máme tu kamery? Určite tu sú. Nie. Hej, ale sú skryté a ja o nich neviem. Jasný. Nie, akože ak chceš, ja ti to darujem. Dám si vyrobiť nové. Ne, mě spíš zajímalo, jestli... Ale to je těžší, to už je z nějakého železa, akorát to není... Odlepuje sa to, no. Jo. Hej, čo nie je to zlaté. Nemusíte sem chodiť, toto nemá hodnotu. Hodnotu má celkový dojem. Okay. Urobím novú knihu, jak zmizne, urobím novú knihu. No a vlastne tuto je, že sales, tam je moja asistentka a office manažerka, tu je, že sales director, tu máme ekonomické oddelenie, finančný riaditeľ. My sme tu teraz bez ľudí, lebo... Neděle? Makají jenom zakladatele? Tak ako ľudia si musia oddychnúť. Veď ja som chcel dnes, ale nevyšlo nám na iný deň. A vlastne tu je, že controlling, ešte facility management a tam dozadu, tam je zase projektové oddelenie. To je ďalších 20 miest. Poďme sa tam pozrieť, ak chcete. Můžeme si ukázat tvoji kancelář a mě by zajímalo, jak vlastně vypadá tvůj vlastně začátek dne? Jestli máš nějaký možná ranní rutiny, nebo co je něco, co děláš každý den? Moja ranná rutina je, že úplne, že každý deň si potrebujem dať sprchu. Normálne, že v tej sprche butujem. Normálne, že tam nabutujem. A sprcha je, že pre mňa taký, že začiatok dňa. Lebo ja v podstate každý deň sa nachádzam niekde inde. Čiže niektoré dni som v Miami, niektoré dni som v Bratislave, niektoré dni som tu v Žiline.
alebo niekde v zahraničí, že prvá vec, že ráno sprcha, káva a potom, keď je pracovný deň, tak si zavolám s kolegami. To je asi taká základná rutina. Takže žádné... Že keď tu nie som. Hodina cvičení, běhaní, nějaký... Nevím. Ja to doplním. Sľubujem to už aj môjmu trénerovi. Ježiš, ja som ho zavolal trénerovi. No a toto mám vlastne môj žilinský office. A vlastne toto je, to vyzerá to jak doska, ale to je obraz od takého japonského umelca, ktorý to kreslí, že kriedou a tušom na hodvábny papier. Vlastne to sú ťahy štecom. Mám od neho 3 obrazy a každý je iný, ale vlastne keď nevieš, čo hľadaš, tak to nám nájdeš. A vlastne tým, jak to ťahá, tak on to vyrába také ornamenty. No, čiže toto je, že jedna strana, ale potom sa vlastne dívam na tam toho Mickeyho. Toto je od takého autora, ktorý sa volá Mr. Brainwash. No a vlastne to je také, že moje kalmia a toto je moje hravia. A o tom to je život. A tady 3krát máme dalšího Milana na obalce Forbesu. Jo. Ocenění. Všiml jsem si i vlastně samotný časopisy na stoličku, takže hned kdo přijde, tak povinná četba, musí se seznámit. No, skôr si myslím, že to zabudajú upratovať, že tam visí teraz 2 roky. Ale akože som veľmi rád, že sa mi to podarilo, že som mal tú príležitosť byť tam 3krát. A je to bola veľkou cťou dostať sa na titulku Forbesu. Čiže pre mňa to bolo veľkou cťou, ale v zásade nikdy to není o tom jednom človeku, čo je na tej titulke. Vždy je to o tých desiatkách alebo stovkách ľudí, ktorí to odmakali s vami. Vlastne každá tá titulka je vlastne výsledkom práce desiatok alebo stoviek ľudí. Že vy vidíte možno jedného človeka, ale vždy je to tým. Myslím si, že človek, ktorý robí niečo úplne, že sám, tak zatiaľ na titulke Forbesu nebol. Ale hovorí sa, že už možno čoskoro bude existovať miliardový startup o jednom človeku, tak možno raz sa to stane. A 100 agentů. A 100 alebo 1000 agentov, ale na druhou stranu si myslím, že zaslúžia si to viac tie veľké týmy. Ještě jsem si všiml ocenění za podcast roku, si můžeme ukázat. No aj toto je, že podcast roka, tak teraz sme získali aj s týmom, že podcast roka 2026 v kategórii business a vlastne aj minulý rok sme mali, tak to je taký... Takže business šlape. Prvý prize. Podcast šlape, no. Ale je to akože morda, no. Ono sa to nezdá, ale ako on si to odmaká. že vy pozeráte 1,5 hodiny video, ale za tým je koľko roboty za jedným videom? Čož, 20 hodín, 30? No, tak ten rozhovor se připravoval půl roku od prvního kontaktu, než vlastně dohodnutí termínu. Tak to teraz ja som ti chcel pridať ako zásluhy, že to netrvá 2 hodiny, ale akože natiahnuť na pol roka to už... Ale zase, tak je to tak, jako samozřejmě ta příprava bude třeba týden. Pol roka, no. Tak, ale pol roka si na to nerobil. No tak půl roka ne, ale tak ta robota začala. A bulava, to je taková ukrajinská klasika. To som dostal od mojich Ukrajincov, s ktorými som no robil. vlastne jo, to má i ten herb. No, to som dostal vlastne od Ukrajincov, s ktorými sme robili na začiatku spolu ten kemp Žilina. Niektorí z nich robili už dávno, vlastne ešte pred tým roku 2022 u nás vo firme. A spolu sme začali robiť ten kemp Žilina, keď začala vojna. A potom som dostal nejaké takéto malé drobné predmety od nich, že prejavďaky. Je to pěkně a vypadá to super. To je vlastně, nevím, jestli ti říkali snad, jo, ale pokud se nemýlím, tak to je vlastně tradice hlavního v rodině, že to je vlastně ten vůdce. Tak asi na začiatku bolo, že kedysi nie, že to bola asi zbraň, ne? Zo začiatku. Zbraň, áno. No, ale toto je drevené. Ale ako netočte s tým, lebo raz som si s tým rafol do kolena a fakt to boli. Ja toto mám myslím, že z Kilimanjara. Alebo z južného pólu. No akože z Antarktidy, teraz rozmýšľam. Mám ich viacej tieto farbe a už sa mi pletu, neviem, že ktorý odkiaľ. Chceš to podepsat nejakým menším tím? No môžem, len ja si nepamätám, odkiaľ to je. Jasný, ten problém je. Že buď to z Kilimanjara alebo z Antarktidy, ale teraz neviem, odkiaľ to je. Milane, jak vzpomínáš na své dětství a na Žilinu před 35 lety? Ty si tak milosrdný, že hovoríš pred 35 rokmi. Ne, tak jako je ti samozřejmě víc, ale tak když jsi si jenom narodil, tak asi moc nepamatuješ, že jo? Tak vlastně ten věk jako dětství, když ti bylo 10, tak, no, tak to je před 35 lety, že jo?
No ja si pamätám už, keď som mal 6 rokov, 7 rokov, tak vlastne už sme bývali na Solinkách, v Žiline, na takom sídlisku, normálne v paneláku na 12. podlaží, 63-metrový byt, 2 izby, 4 ľudia. Ja som ako 6 alebo 7 ročný vozil svoju sestru do škôlky, sme chodili autobusom, 3 zastávky, sme došli do školy a ju som odviezol do škôlky. A že keď si vlastne vezmeš, že kde sme dnes dospeli v tom svete, tak dnes rodičia ešte stále vozia, neviem, 12-ročné deti pomaly do školy, hej. Lebo nemajú pocit, že dnes je tá doba bezpečná. Čiže v takej dobe som vyrastal ja. A teda, neviem, ja som mal skvelé detstvo na sídlisku, panelákové dieťa. A v princípe v tom paneláku som potom, keď sa odsťahovali rodičia, ktorí si kúpili väčší byt a potom si postavili dom, tak ja som v tom paneláku vychoval aj svoje prvé dve dcery. Ešte že 20 rokov dozadu. V tom stejnom. Áno. Potom som si už kúpil vlastný byt na hypotéku. A ak dneska niekto hovorí, že wow, že strašné hypotéky, že 4% úrok ročne, tak ja som vtedy platil prvú hypotéku, som mal 7% ročný úrok. Jo, 7% ročne. Takže chtěl jsem říct, to byly dobré časy, ale vlastně tak dobré časy zase to nebyly. Kedy? No, před 30 lety, když... 20 rokov dozadu bola tá hypotéka. Ale rodičia, akože boli to dobré časy, no. Všade boli také tie také tie kopčeky ešte, čo ostali po stavenisku, po výstavbe tých bytoviek, tak sme sa, naháňali po tých kopcoch, kým to postupne poodpracovali ten stavebný odpad z tých sídlisk. Bolo to fajn, akože normálne také sídliskové dieťa, pieskovisko, potom postupne akože sa rozrastáš po tom meste, že časom chodíš ďalej a ďalej od svojho paneláka až do centra. Chodili sme na chaty, veľa sme chodili na chaty, túto kúsok od Žiliny do takže Rajecká dolina, Fačkov, tam sme mali chatu so starými rodičmi, sme tam chodívali najčastejšie. A to bolo moje detstvo. A vlastne prvýkrát pri mori som bol možno, keď som mal 16. No a byl si první ve své rodině, kdo nějak jakoby zkoušel podnikání, nebo čím se zabývali rodiče? Moja mama hneď po revolúcii v 89. ona robila na železnici v miestenkovej pokladni. Čiže ona predávala miestenky do vlakov, najskôr lístky, potom ju upgradeli na miestenky. Ale povedala si, že ona chce sa odsťahovať z toho panelákového bytu do rodinného domu. Tak si povedala, že začne podnikať. Tak začala podnikať. No začala najskôr tak, že kupovala niekde z Juhoslávie záclony, potom tie záclony doviezla na Slovensko a na Slovensku ich predávala. A začala tak, že vlastne ich predávala vlastne v tej miestenkovej pokladni, že to by už dneska nikto nedovolil, ale vtedy akože tak dala tam do toho výkladu a predávala záclony. Potom kolegyniam a tak ďalej. A vlastne popri tom, ako pracovala v zamestnaní, tak začala takto maličko podnikať. Až postupne pochopila, že to podnikanie dokáže uživiť a odišla z tej železnice a začala takto v malom podnikať. Najskôr to boli záclony, potom pridala, že textil, potom bižutériu a časom robila taký sklad s bižutériou. Že ja by som to dnes nazval, že malý podnikateľ. Že malý a trošku väčší malý podnikateľ, alebo že ani stredný podnikateľ, lebo zamestnal, neviem, 3 ľudí alebo 4 ľudí. Potom postupne, keď prišiel aj otec, ten bol vojak, tak na začiatku jej pomáhal. A neskôr môj otec začal robiť že domáce potreby. Takže mama robila že tie vlasové tie doplnky a otec mal veľký sklad zase s domácimi potrebami. Čo obidva, že mali podnikateľi, by som povedal. Takže všetko rozvážala sama. Si pamätám, že moja mama, keď chodila do tej Jugoslávie, tak vtedy už tam zúrila tá vojna. Tak v princípe, akože, že vždy, keď tam išla, tak ona na cestu tam niesla veci, ktoré potrebovali tie ženy tam. Čiže normálne tu nakúpila, neviem, bložky, tampóny, že to predala tam za ich peniaze a potom naspäť za to nakúpila za tovar, ktorý doviezla k nám. Čiže že v princípe nechodila ani s peniazmi, ale chodila hore dole s tovarom. A vravela, hej, že chodili okolo tých rozstrieľaných domov a hej, že pravidelne ich kontrolovali vojaci so samopálmi v tých autobusoch. A nechodila sama, hej, že to chodil vlastne celý autobus ďalších takýchto malých obchodníkov, ktorí tam niečo doviezli, nakúpili, doviezli naspäť. Tak to začínalo. Potom išla, že Turecko, v podstate to isté. Potom už narastla, už bola väčší malý podnikateľ, tak už niekedy začala lietať do toho Turecka, že nechodili autobusom. A potom v poslednej etape už chodila priamo do Čitynci na ten tovar.
Že to boli jej začiatky. A normálne, že som videl, že každú tú korunu treba otočiť 6 krát. A vtedy boli ešte koruny, kým sa niekam dostaneš. Že v tom 63-metrovom byte sme mali obývačku a v tej obývačke oni robili to, že posunuli tú nábytkovú stenu cca 2 metre a za tou nábytkovou stenou bol sklad. Tovar. Prvé 2-3 roky, hej, čo normálne vo výťahu donesla mama také vrecia s tovarom, to donesla do toho bytu, to roztriedila, potom to predávala tak, že až potom si dovolili prvý sklad. Čiže ja som videl, že ak idú od prvej koruny, postupne rastú. A pamätám si, že raz išla takto na tovar a zrazu sa vrátil otec úplne, že nervózny a začal prehľadávať všetko. Nie, že raz akoby otec zaviezol na autobus, potom išli niekde po tovar, teraz neviem, či už asi do toho Turecka. A na druhý deň otec začal prehľadávať nervózny byt, lebo ona vlastne zistila, že tam došla bez peňazí. Tak najskôr si mysleli, že ich nechala niekde tie peniaze doma, ale výsledok bol, že ju v noci v autobuse niekto okradol. Takže že v podstate, ja neviem, 3-4 roky akože budovala ten svoj majetok a neustále ho vlastne otáčali, hej. A zrazu museli začať od znova. Čiže aj toho som videl, že jednoducho sa reštartneš úplne, že začneš znova od prvej požičanej koruny. A vlastne v tomto je vidno, že to zložené úročenie vo vzťahoch, že ako je dôležité si budovať neustále dobrý vzťah aj so zákazníkmi, ale aj s dodávateľmi. Že ona prišla bez peňazí do toho Turecka, povedala, čo sa jej stalo, tak normálne, že dali na sekeru tovar, ktorý doviezla na Slovensko, predala ho. A vyplatila. Vrátila sa naspäť, vyplatila dlh a už mala zase peniaze, aby mohla začať znova otáčať. Hej. Čiže postupne, ja neviem, na 2-3 otoče vyplatila dlh, ale zároveň ten dobrý vzťah s dodávateľmi, ktorí jej verili, ju vrátil naspäť do hry. Preto je dôležité, že vždy, keď podnikáš, každý tvoj zákazník a každý tvoj dodávateľ je tvoj budúci dodávateľ a budúci zákazník. Super, souhlas. No a to je vlastně v podstatě ale tradiční biznis. A mě zajímá, odkud se v tobě vzala jestli touha anebo taky to nadšení do toho online světa. Jak si vlastně mám představit tebe, 16-ročního v dětském pokojičku, který koduje začátky slovenského internetu? Jo. No, mám funny story. Moji rodičia podľa mňa išli, že tak, jak pamätám dieťa, musím sa ich niekedy opýtať, ale že raz odišli na dovolenku spolu dvaja a vlastne mi to babka vravela, že oni sú na svadobnej ceste, že niekam išli. A to som mohol mať, neviem, 8-9 rokov. A babka mi hovorí, že ale keď sa vráti, tak niečo donesú. On že čo? Počítač? A on že hej, počítadlo. A ja som už čakal vtedy v tých 9 rokoch počítač. A oni donesli počítadlo. No, je to drátikové. Jakože takový to, jasne. Áno, že ty čakáš monitor, obrazovka, klávesnica ako 9-ročný a oni donesli počítadlo. O 35 rokov, stále si to pamätám. Čakal som počítač. Ale ja chápem, že vtedy na to nemali, hej, že vtedy som ako dieťa tomu nerozumel, ale ja som bol v tom, že ja dostanem počítač. To počítadlo. Mal som ho asi dlho. Vydržal mi celý vzdelávací systém. A podľa mňa počítadlo je dobrý dar. Ako keby, že vieš, že ti to umožní sa naučiť počítať. Podľa mňa najdôležitejšia vec, že čo by mal mať každé dieťa, je, že vedieť matematiku. Problém je ale, že matematiku učíme takým nezaživným spôsobom, že máš pocit, že to nepotrebuješ. Vieš, keď ti poviem, že koľko je 17 jablčok minus 13 čerešničiek, čo ti to pomôže v živote, hej? Ale keby sme počítali, že akú poweru bude mať tvoja Pokémonová kartička, keď má Pokémon toľkoto a pridáš tieto energetika a proti tebe je takýto Pokémon, tie deti sa naučia úplne nejak počítať zrazu, vieš? Asi nie všetky fiča na Pokémony. Ale podľa mňa je extrémne dôležité mať jednoducho takéto abstraktné myslenie v počítaní. A ja som presvedčený, že každé dieťa si ho vie vybudovať. Áno, že máš niečo geneticky vložené do kodu, ale že keď tým deťom ten talent v tom vzdelávacom systéme plus rodičia rozvíjame, tak každé to dieťa sa dokáže dostať ďalej. A jednoducho tá schopnosť uvažovať čísla je extrémne dôležitá. Extrémne. Akože ja to vidím na tom, že neviem, že ľudia nevedia si vypočítať, neviem, koľko ťa stojí, keď z investície platíš 1% poplatok ročne, po 40 rokoch, veď ľudia majú pocit, že 1%, nie? No, ale Lukáš z toho vyjde snažil, něco takového. No,
Vieš, že to 1% ročne... Já si učili matematiku s těma Pokémonama, byť si už to nepamatuju. Hej. No ale kebyže reálne odovzdáš obrovskú časť majetku len na poplatku 1% ročne. Som bol teraz s bývalou kolegyňou, s ktorou robím nejaký iný startup, rozbieham a boli sme spolu v New Yorku. A ona hovorí, že najväčšiu hodnotu je dalo, keď sme boli raz v New Yorku spolu na jednom business tripe a že videla mňa, ako chodím po obchode a vždy, keď niečo chcem kúpiť, tak pri pokladni som si pýtal zľavu. Ona hovorí, že ja som myslel, že sa predpadnem od hanby, keď si vypýtal tú zľavu. Ale keď som videla, že tretíkrát si tú zľavu dostal, tak som pochopila, že robím niečo celý život zle. To je dobrý. No. No, protože navíc v Americe tam jsou vždycky ty dýška, že to bylo v Americe, si říkal? Hej, ale ja si pýtam zľavu všade. Ja. Akože už to nerobím v potravinách. Ja. Aj to bolo. Ale že najľahšie zarobené peniaze sú tie, ktoré dostaneš ako zľavu, lebo tú zľavu mohol dostať každý, ale nie každý si vypýta. Ale nemusíš dostať vždy, vieš, že to není, že 0,1, že vypýtaš si vždy dostaneš, hej. Ale jednoducho, keď sa neopýtaš, nevieš. No když se neopýtaš, tak nedostaneš určitě, že jo? Kdo by ti Presne. jen tak ti to dal. Presne. To je přesně jak když něco zkusíš, tak může buď to vyjde, nebo nevyjde. Když neskusíš, tak okamžitě to nevyjde, protože vlastně ani nemohlo vyjít. A presne toto je ten princíp, že jednoducho sú ľudia, ktorí sa boja odmietnutia. Tak sa nikdy neopýtajú, hej, alebo nezačnú, hej, že sú ľudia, ktorí sa boja, že čo keď začne podnikať a nevyjde to. Tak nezačnú. A potom si tí, ktorí začnú, tak tí sú k šanci uspieť oveľa bližšie ako tí, ktorí majú strach to skúsiť. No a když se právě vrátíme k tvému začátku podnikání, tak jak si vlastně mám představit kodování na pokojíčku? Dostal si potom ten počítač, předpokládám? Hej. No, ja ako dieťa si pamätám náš byt napríklad, že obrovský, hej. 63-metrový byt, sklad, veľkosklad v obývačke, žili sme tam 4. Nestaviam byty a hovorím si, že 60-metrový dvojizbak je málo. Ale vlastne teraz chystáme nejaký projekt a hovorím si, že kurník, že je to malé, že pozriem sa, ako vyzeral ten náš byt, kde som vyrastal. A zistil som, že my tie byty akože už stávame väčšie, jak vtedy. Len akoby postupne, ak človek narastol, tak sa mu tie mierky zmenili, hej. A teda v tom istom byte, jak teda moji rodičia mali kedysi ten sklad, tak ja som mal svoju detskú izbu so sestrou, ktorá mohla byť čo, že 13-14 metrov štvorcových alebo 12. A mali sme tam 2 stoly, poschodovú posteľ a celý ten nábytok, kde sme mali, že všetky svoje veci aj so sestrou. No a na jednom z tých stolov som mal svoj počítač a tam som založil firmu. Hotovo. Normálne, že otvoríš. A ono to začalo tak, že rodičia mi slúbili, lebo ja som raz brigádoval, vtedy predávali ešte pyrotechniku, že oni fakt vyskúšali všetko, čo ide, čo nejde. Ja som vtedy pomáhal rodičom predávať na Vianoce tú zábavnú pyrotechniku a povedal, že keď úspejú, tak jednoducho kúpia počítač a jeden počítač že dajú mi počítač. Konečne, že 6 rokov to trvalo od toho počítadla a dali mi počítač a vydrnkal som pripojený na internet, lebo všade v novinách, tedy ešte tlačených písali, že už na tom internete je každý, tak som, že mal by som tam byť aj ja. Sú tam všetci, jeden mi len chýba a sme tam úplne celá planéta. A pripojil som sa na ten internet a hovorím si, že koľko si dobre, kde ich nájdem. A teraz, že ty si normálne v novinách, si normálne tlačené noviny, neviem, že či to všetci ešte poznajú, ale existovalo, kedysi bola tak, v minulosti boli normálne tlačené noviny, že to, čo vidíte na internete, sa vytlačilo a museli ste si kúpiť na papieri v článku na druhý deň. A vlastne v tých tlačených novinách boli adresy webov. Že nebol Google, neexistoval Google. Normálne, predstavte si svet pred Googlom. Ty si musel vždy zadať tú adresu. Hej, a tie adresy vyzerajú takto parádne, že môj startup, ten prvý, čo ja som založil, mal adresu, že www.geocities.com/South Beach/Sands/4902. Ja, to bol môj startup. Tak, táto adresa. A vlastne, ako som tam dostal userov, vytlačili mi tú novým túto adresu a prišli prví usery. Potom založili Seznam, tak potom som dostal do Seznamu. Tak v podstate už sa tam dostať ľahšie, ale to bol môj startup. Toto, že zoznamku som urobil, lebo keď som prišiel na ten internet, tak som nevedel sa s nikým, nevedel som zistiť, že kde kto je, tak si hovorím, že OK, tak spravím tú službu ja. No ono to vlastně, Seznamka byla docela populární, protože to byla doba, kdy
něco takového ještě nebylo, vlastně to jenom teprve vzniklo. Teď všichni No. samozřejmě ví, co je Facebook a další sociální sítě. V té době vlastně ty jsi byl dříve než Facebook. Já jsem dohledal, že ten se spustil 4. února roku 2004. Ty jsi už měl v roce 1997 ten první portál a pak další přicházel vlastně k 2004, ty si už měl snad 10 ešte som portálů. robil Pocket 1999. Hm? Uznávám, je to minulé tisícročie. A no, hej. No a jak to, že nejseš to ty, kdo ovládá tu největší sociální síť na světě, ale Mark Zuckerberg. No a to sa dostávame vlastne k druhému bodu, čo by ste mali naučiť vždy svoje deti, čiže po matematike jazyky. Ja som nevedel po anglicky, tak som nevedel, že taká služba neexistuje. Hej, že keby som vedel vtedy po anglicky, tak... Že angličtina sa tehdy nevyučovala. Nie, ja som sa naučil po anglicky až v roku 2010, keď som predal firmu o zahraničnej firme, tak vlastne v zasadačke som začal používať angličtinu s tými ľuďmi. Takže teraz si uvedomiť, že to bolo obdobie pred Facebookom, pred sociálnymi sieťami, hej, že dnes tie interakcie s tou angličtinou sú bežnejšie. Že my sme neboli ani v Schengene, hej, že ty si musel stať na hranici a keď si chcel ísť do Rakúska, tak si pekne odstál hodinu kolónu, aby si prešiel do zahraničia. Že vlastne jediný styk bez hraničnej kontroly bol s Českom. Takže tím, že jsi nevěděl vlastně angličtinu, tak si ani nevěděl ten potenciál, co to vlastně jako mohlo být. Jako ono to bylo velký na Slovensko, že jo? No. Poměry Slovenska. Aj. No a toto je to, keď ťa pripraví neznalosť jazyka o miliardy. Eur. Možná i už, no. Eur. Ne českých korun, eur. Miliardy eur. A měl jsi možnost potkat se s Markem Zuckerbergem, jako prohodit, jako dělali jste, že ne? Akože bol som raz na nejakej konferencii, lebo tá firma, ktorá nás kúpila, tak ho pozvala na konferenciu, tak bol takto, že ja neviem, 4 rady odo mňa. Akože v pohode. Ale viac som sa tešil, keď bol 2 rady odo mňa o Arnold Schwarzenegger. Že keď si mám vybrať, že Arnold Schwarzenegger alebo Zuckerberg, tak by som sa chcel odfotiť radšej so Schwarzeneggerom. Jo, že jako já jsem našel nějaký starší článek z roku 2006-2007 možná, to je nějaký jeden z rozhovorů, který u tebe brali. A tam se vlastně říkal, že jako tak, no, kdo koho okupiroval a tak dále, že prostě neměli jste se jako rádi úplně s Facebookem, že v tu dobu předpokládám. A tak to bolo hlavne akože vtip, hej, že kdo koho kopíroval. Oni nevedeli, že existujeme my. Aha. No jasně. No. Takže to bolo hlavne ako keby pokus o vtip, že kdo koho kopíroval. Lebo v princípe niekto prišiel s tým, že veď máte tie fotoalbumy priateľov a tak ďalej. Vlastne vy ste skopírovali Facebook. Že ale my sme začali v roku 99 a priateľov a všetky tieto veci sme mali v roku 2000. Tak akože, jak sme ich mohli v roku 2006 skopírovať? Keď oni vznikli až po nás týmito službami. Čiže to bol taký ten môj mne vlastný sarkazmus. A aká bola otázka? No, s tím Markem, jestli si prohodil to slovo, ale to ne. No. Ale akože mal som možnosť stretnúť osobne zo pár takýchto amerických miliardárov. Ale čo je na nich krásne, že, a to je možno ten learning pre všetkých ľudí, že keď sa pozriete na človeka, na ktorom svietí oblečenie, značky a auto, tak to s najväčšou pravdepodobnosťou nie je miliardár. Možno rúsky, ale ako keby americký miliardár, toto na ňom nevidíte. Tichý luxus. Ale akoby ani ste nikdy nevideli, hej, že ja som mal možnosť stretnúť, že naozaj že veľa ľudí, ktorí sú oveľa bohatší ako ja a jednoducho na nich by ste to nespoznali. To, čo na tebe je vidno, ako keby, že majetok, tak to sú nie zarobené peniaze, ale utratené peniaze. To je dobrá myšlenka. Čiže keď na niekom vidíš, že Louis Vuitton, tak to znamená nie, že koľko zarobil, ale koľko utratil. Keď na niekom vidíš drahé auto, tak vieš, že koľko utratil za to auto. Ale teraz nevieš, či on je teraz zadlžený na 3 generácie do tohto auta, či si ho požičal. Ty len vidíš, že toto auto niečo stálo. Čiže vôbec nesústreďujte sa na ten majetok, ktorý je vidno navonok. Souhlas. Co jsem dočetl se, tak prvních pár let, na 3 roky, ten biznis vlastně palil peníze, jako nebyl ziskový. Ano, to je s těma portálama. Že to palil peníze investorů a vlastně, že to bylo ztrátový. A tak mě zajímá, kolik vůbec vlastně stalo to celé nějakým smyslem postavit a kdy přišel ten první zisk z toho? Tie prvé roky, do roku 2000 som išiel vlastne len, že vlastný talent, niečo som vybavil, hej, že niekto mi to hostoval zadarmo, alebo za to, že som mi tam niekde zmienil. Že niečo, potom prvý server mi
rodičia, že kúpili, že dobre, tak tu máš akože počítač, tak oni to volali počítač, ja som to volal server, to nebolo nič výkonné. Ale potom som zistil, že ale akože ten trafik je tak veľký, že ten jeden počítač to nezvládne a potrebujem nájsť niekoho, kto mi zaplatí tie servery. A vlastne medzi tým, že som bol jediná taká služba, kde sa dalo komunikovať, tak som mal kopec, že zaujímavých používateľov, hej, že napríklad Richard Sulik, náš minister hospodárstva bol naposledy, politik, tak on bol používateľ Pokecu číslo 2121. 2121 bolo jeho idečko. A s ním som konzultoval, mu hovorím, že idem urobiť platenú službu, lebo tu už nemám z čoho platiť. A tak sme sa o tom bavili, tak on stále hovorí, že on mi poradil nejakú časť tej služby. A už teraz rozmýšľam, ktorá to bola. A keď som s ním naposledy bol, tak mi hovoril, že toho som ti poradil ja. Kredit. Môže to tak byť. A možno som to iba konzultoval, už si nepamätám. Ale teda tým, že tam boli takíto rôzni ľudia, ktorí mali akoby blízko k nejakým iným ľuďom, ktorí mali peniaze, tak práve cez jedného používateľa, a neskôr bol na mojej svadbe ako svedok, tak som sa dostal vlastne k tým investorom. Vlastne tento bol extrémne dôležitý, lebo on ma dostal k tým investorom a keď som išiel od tých investorov, tak ma zoznámil s mojou terajšou manželkou, ktorá sa so mnou chcela stretnúť, lebo chcela vedieť niečo o Pokeci a o tej službe. Dobre, myslela si, že sa dostane niekomu do konta, keď ma spozná a ja som jej povedal, že nie. Ale hovorím si, že sympatická mladá dáma, že možno by z toho byť niečo iné. Aj bolo. Heslo nedostala, ale má manžela. Neviem, či dopadlo lepšie. Asi hej. Věřím, že jo. No a takže to vlastně, dostal si tu investici, to jsem nedohledal kolik je ta investice, takže to padlo peníze prvních pár let. Ja som vlastne mal som investora, ktorý vstúpil do firmy a v princípe mi pomáhal platiť tie prevádzkové náklady do toho roku 2003. A v roku 2003 si hovorím, že OK, ale ja nemôžem fungovať takto, že mi niekto platí náklady, že ja musím nájsť spôsob, ako na tom zarábať. Hej. Ja som chcel zarábať na reklame, lebo vtedy všetci hovorili o tom, že budeme zarábať na reklame. Ale nešlo to, hej. Čiže si hovorím, OK, musím nájsť nejakú cestu. Tak si hovorím, že keď mi za to neplatia Ty lidi. tí klienti za reklamu, tak by mi mohli za to platiť tí ľudia, čo to používajú. Tak som prišiel s plateným balíkom Plus v roku 2003 a jeden konkurent, a teraz kamarát už, mi hovorí, že Milan, že nerob to, lebo to ti zničí firmu, že ľudia na internete nikdy nebudú platiť za nič. A ja hovorím, že nemusia, lebo ja potrebujem tie peniaze, lebo inak nemám z čoho prevádzkovať. A on, že kúpim od teba firmu, že nie, ja si to nechám radšej zaplatiť od tých používateľov. No a vlastne po 3 mesiacoch sme boli v zisku. Wow. A vlastne z toho zisku sme dokázali už všetko platiť. Podľa mňa, keď robíš niečo, za čo ti nikto nie je ochotný zaplatiť, robíš zlú vec. Takže si měl vlastně jednou z prvních předplatních vůbec, dá se říct. No, ale to zase neviem, lebo som nevedel po anglicky. Jasný. Možno keď som vedel po anglicky, tak trojím globálne, ale fičím iba na tej reklame a som stále v strate. Nikdy nevieš. Že ten svet a tá minulosť je vlastne úžasná v tom, že vlastne dnes si tam, kde si a to je vždy výsledok tvojich všetkých minulých činov. Aj tých pozitívnych, aj negatívnych. Ty môžeš si povedať, že OK, že v tom svojom živote by som zmenil túto jednu jedinú vec. A možno od toho momentu by tvoj život išiel úplne iným smerom. A to ty nevieš. To je ten efekt motýlých krídel, hej? Jo. Že niekde v dažďovom pralese zamal motýl krídlami a vlastne sa všetko zmení. No a to je teória chaosu, len aby ste vedeli. Niekde si to nájdete. Ja som si to študoval v Jurskom parku, prvý diel. Tam o tom hovoril ten profesor. Jestli jsme, když tak zkusíme najít nějakou vysvětlivku, jestli to je ta správná teorie nebo ne. Každopádně, co si ti z toho vlastně, věřím, že velmi turbulentního období zapamatovalo nejvíc v těch začátcích? Akože takto, že určite je veľa vecí, ktoré si hovorím, že mohol som ich urobiť vtedy inak, ale platí to, čo som vravel, že dnes som tam, kde som, lebo som výsledkom svojich dobrých a zlých rozhodnutí z minulosti. A čo som si najviac zapamätal, tak sú veci, ktoré potom používam neskôr v tých ďalších biznisoch, hej, že viac pracujem, povedzme, s marketingom, viac pracujem s tým, aby som zamestnával najlepších ľudí, aby som si skrátil ten čas toho learning a viac si užívam život možno. Ale akoby zase iba biznisovo, ale že hľadám ten spôsob, ako sa možno viacej učiť. Teraz napríklad za minulý rok som bol mesiac na Harvarde
na 2 rôznych programoch. Čiže snažím sa viacej učiť, lebo si hovorím, že to vzdelávanie je ako keby to najdôležitejšie, čo môžete dostať. Ale samozrejme to má byť vzdelávanie nie pre vzdelávanie a pre titul, ale vzdelávanie preto, lebo jednoducho sa chceš vzdelávať. To nie je, že chodíš do školy, lebo otco povedal, že on chodí do školy. Ale chodím do školy preto, lebo jednoducho chcem vedieť viac chcem byť lekár, lebo ja chcem byť lekár. Chodím do školy preto, lebo chcem viac rozumieť ekonomike, tak chcem študovať tú ekonómiu. Hej, vtedy chod do toho. Chodím do školy, lebo rodičia povedali, že mám vychodiť vysokú, že bez titulu nech sa ani nevraciam domov. Tak som si vybral toto, lebo to bola najľahšia škola, tak to nerob. Nemá to hodnotu. A to ešte stále negarantujem, že aj keď ťa to baví, aj to vyštuduješ, že ťa to uživí. To negarantujem, a iba hovorím, rob to, čo ťa baví. To jsme zase u toho, neskušíš, nevíš. Přesně, jsme zase u toho. No, pozri sa, na svete, že najspravodlivejšie rozdelenou komoditou je čas, ktorý máme na tejto planete. Hej, že pokiaľ sa ti naozaj nestane nejaká nehoda, alebo nemáš obrovské nešťastie v tej lotérii, ktorú nám dáva život na začiatku, hej, že nemáš nejaký vrodený problém, tak v princípe tieto veci, ktoré už dnes veľa dokáže veda vyriešiť a vyliečiť nás z toho, tak sa dožijeme cca 75 až 85 rokov. Tí oveľa šťastnejší z nás možno aj 100, tí, ktorí budú mať smolu, tak trochu kratšie, ale tá majorita tých ľudí sa dožije niekde od 75 do 85 rokov. Tam sa 90% z nás dopracuje. Čiže 90% z nás má cca rovnakú šancu na dĺžku života. To je najspravodlivejšie nadelená komodita dnes, hej. Si miliardár, dožiješ sa možno 95 rokov. Si babička niekde na dedine pri Žiline, dožiješ sa tiež 95 rokov. Hej. A teraz je iba otázka času, a potom tým pádom je to iba otázka vlastných rozhodnutí, že či v tom živote sa budeš orientovať na nejaký úspech, alebo na nejakú, nazvime to, že spokojný život niekde na dedinke. Že môže to byť tvoje osobné rozhodnutie, ale najhoršia vec, ktorá vlastne je, že chceš sa niekam dostať, ale nič preto neurobíš a potom máš pocit, že si premrhal ten svoj život. Je vždycky jen na nás, jak se s tím naším časem naložíme. Hej. A môžeš s ním naložiť hociako, hej, že môžeš chodiť každý večer na pivo s kamarátmi a môže to byť pre teba skvelý život, ale potom nekomplejnuj, že si nebudoval žiadnu firmu a niekto ju má. Hej. Alebo potom môžeš byť od rána do večera v práci, ale potom nekomplejnuj, že si nechodieval na to pivo. Aj keď ja si myslím, že sa to dá skombinovať, to pivo. Aj keď akože dnes už ľudia pijú menej alkohol, takže dnes už chodíš na matcha latte, nie? No, maču nepiju taky, ale tak na něco chodí. V Praze se chodí na pivo většinou. Jo. Dá se říct, že rok 2010 byl tvůj výherní lístek, když došlo k prodeji vlastně tvého mediálního biznesu, si prodal 70%, podle toho, co se dalo dohledat, tak za 35 až 40 milionů euro. No, mohlo to byť dokonca to vyššie číslo. Ale že v zásade, keby to bola valuácia firmy, ale ja som predal s mojím spoločníkom 70%, 30% sme si nechali. Neviem, či výhodný listok. Ja si myslím, keby sme vtedy neboli nastavení na to, že chceme nejakým spôsobom diversifikovať a exitnúť časť firmy a držali by sme ju, tak ja si myslím, že dnes by som mal možno aj väčší majetok. Že keby som nerobil ten predaj. Že keby som ostal v tom svojom core biznise a ďalej by som sa v ňom zdokonaloval, tak možno by som bol na tom lepšie, možno horšie, to už nevieme. Ale čomu som vtedy nerozumel, je ten efekt toho času a toho, že v podstate akoby máš dosť času. To je to, čo ja som ako mladý človek nevidel a podľa mňa veľa mladých ľudí nevidí to, že majú dosť času. Že keď máš 22 rokov, teraz vidíš, že bežíš a máš pocit, že jednoducho nevieš dostatočne rýchlo vyrásť, tak si to neuvedomuješ tak, ako keď zrazu máš 40 rokov a uvedomíš si, že máš dosť času. Máš 22 rokov, máš celý život pred sebou. A jednoducho ten tvoj rast a rast tej firmy, máš dosť času. Vieš, že dnes sú ľudia v strese, ja neviem, že tento rok si nevedia kúpiť byt, lebo tento rok sú ceny bytov v pomere k platom zle. 3 roky dozadu boli dobré. Možno o 4 roky ten pomer zase bude dobrý. Že to, že je tento rok na prd, nedefinuje to, ako sa budeš mať ty o 15-20 rokov. Takže ja keď som si kupoval byt, tiež mi hovorili, že sa zbláznil, ty kokos, tie peniaze, toto. 1000 eur za meter.
to ti v živote nikto nezaplatí. Celý život bude tvoja banka vlastniť ten tvoj byt. Dnes stojí 4 000. Prešlo 20 rokov. Co jsi cítil v moment podpisu toho dealu a toho exitu? A jak vlastně se nám můžeš víc rozvést, proč vlastně padlo to rozhodnutí toho prodeje? Jak se nad tím uvažovalo? No, rozmýšľam. Že vtedy, keby sme cítili to, že prichádzajú tie medzinárodné firmy zo zahraničia a ja som mal vlastne všetko v tej jednej firme, tak si hovorím, že bol som pod takým tlakom, že OK, že prídu tie firmy zo zahraničia a oni sú silné, veľké a zničia nás. To môže byť ďalší learning inak, toto. To počúvate. Že prídu tie veľké firmy zo zahraničia, oni keď majú tie peniaze, tak oni majú tie znalosti, skúsenosti a tak ďalej. A teraz si hovorím, že OK, že bolo by dobré predať nejakú časť a nechať si tam nejakú časť, že vlastne stále máš nejakú šancu benefitovať na tom raste, ale vieš diverzifikovať. No a keď nás kúpili, tak som sa dovedel, že nás kúpili preto, lebo im chýbali tie znalosti a skúsenosti, ktoré sme mali my. A v princípe, keby oni sa chceli učiť od nás. A potom sa začne stretávať s tými ľuďmi, ktorí riadia tie veľké firmy a zistí, že to nie sú tí foundery ako ty, to sú ľudia, ktorí sú už profesionálni manažeri, a ktorí sú skvelí v riadení firiem, v investovaní, ale jednoducho oni nevedia, ako robiť dobrý produkt pre zákazníka, hej, lebo to je oblasť tých founderov. Preto maličká firma, startup z garáže dokáže poraziť firmu, ktorá zamestnáva 200 000 ľudí, lebo on má iný spôsob rozmýšľania a rozhodovania. Sme to predali. Na druhú stranu, že čo bol pre mňa jackpot je, že som sa konečne stretol s tými veľkými firmami a s tým, že som videl, ako sa riadia tie veľké firmy a kde sú tie príležitosti. To bol pre mňa ten jackpot, že som videl, že ako ten svet funguje, zoznamil, vieš, že prvýkrát som sa s nimi dostal na Stanford, stretol som tých amerických podnikateľov, že to bolo pre mňa najväčšia pridaná hodnota toho byť kúpený niekým veľkým, že mi toto ukázali. V roku 2010, hej, že vtedy ešte neboli tie sociálne siete, nebol ten prístup k informáciách ako dnes. Čiže mne to pomohlo. Toto mi pomohlo asi možno najviac. Viac ako všetko ostatné. Hustý. A naučil som sa po anglicky vďaka nim. V zasadačkách. A co jsi cítil, jak můžeš co nejlépe jako popsat ten tu pocit? emociu? Ty emoce z toho? Jestli to byl my sme šok, v Bratislave sme mali právnikov a tam sme s tými právnikmi sme vyjednali rok zmluv. A keď sme to konečne podpísali. Celý rok se řešila smlouva. Asi rok a pol. My sme to 2009 v polovici roka sme začali transakciu a 2010 v decembri sme ju skončili. Čiže rok a pol. A ešte predtým sa pol roka, keby pripravuješ na to, lebo robíš due diligence a tak ďalej. 2 roky. Keď sme to nerobili, tak sme mohli byť o 3 roky ďalej ako firma. Keď sme sa 2 roky nesústredovali na predaj. A teda, že podpísali sme to u tých právnikov, ja neviem, niekedy v októbri a closing mal byť, myslím, v decembri. A viem, že closing je, že vlastne keď už máš podpísanú tú zmluvu, prevedú sa peniaze, odovzdáš akcie a to je closing, hej, že vlastne sa to uzavrelo už. Hej, že my máme peniaze, oni majú akcie. A to si pamätám, že som že to tak cinklo, pozrel som sa na účet, že wow, ty kokos, kopec peniazy. Prišli sme dole na obed a sedeli sme na tom obede a ja som akože na ITčkar, vieš, a ja akože mal mi na účte nabehnúť suma, že 14 miliónov a bolo to iba 13 999 999,99 centov. Mi chýbal cent. Nie, 2 cent alebo 2. A došli sme dole a ten Mark sa díva, že som málo šťastný, alebo že som taký nespokojný. Hovorí, že chýba mi tam 1 cent. A on hovorí, že vytiahol zvačku, dal mi 1 cent, že pre šťastie. Neverím tomu, že on ten cent nosí pravidelne, že podľa mňa on s tým počítal, že mi ho musí dať. A ten Mark, ten CFO kupujúcich, mi podal ten cent, že to máš pre šťastie. On si, že aj tak som bol nervózny, lebo vlastne ten zostatok nesedel. Nebylo to rovno. Hej, to ADHD. Ale akože ten cen mám doteraz. A vlastne si pamätáš ten moment, že toto bol vlastne, že ja si z toho celej transakcie pamätám ten 1 cent, nič iné. A pamätám si, že boli sme v takej reštaurácii, bolo, že Kolkovňa v Eurovea, bol, že na to, že bol december, tak svietilo slniečko, takže na nás dopadlo to slniečko a do toho som dostal ten 1 cent. Tak za cent som predal firmu. Ale cent v hotovosti a zbytek na účet. Jo. Fakt, no. Podľa mňa by sme sa aj mali zdávať cashu. Podľa mňa ten cash je najdôležitejší.
Že vieš, že keby ti niekto vyložil tie peniaze na stôl a teraz zistíš, že ty kokos, koľko je to peniazy. A dostal som cent. Je to hodně. Změnil se nějak tvůj život měsíc po prodeji? Hej, prišla korporácia, zaviedli mi limity, čo si musím dať všetko schváľovať v skupine. Takže prvé som dostal, že limit na nákup kancelárskych potrieb. Že najviac si pamätám, že moja najväčšia zmena je, že musel som chodiť si dať schváľovať nábor, že nákup toaletného papieru. Že ja sa tak akože veľmi pritiahnem za vlast, mi dali 500 eurový rozpočet, že čo si nemusím dávať schváľovať. Tak si hovorím, že kokos, to ma tak naštvalo, hej, že vybuduješ firmu, ktorá má hodnotu obrovskú a zrazu ti chce 5 ľudí schváľovať, že... Takže tak. Hej. Ale na konci dňa som zistil, že to nie je zložité, no tak prídem, akože toto je návrh spendingov, ktoré chcem, podpíšte, čaute. Tak som si nakoniec robil, ako keby oni pochopili, že mi tú slobodu môžu dať, dali mi ju. A fungovalo to. Veď ešte vlastne pod tou firmou už sme urobili startup Bistro.sk. Čo vlastne sa hovorí, že v korporácii nevedia robiť startupy, tak jednoducho my sme tam urobili ten startup, dali sme Bistro.sk. Ale chvíľu akože bol taký ten šok, že to bol šok. Potom čo? Druhé. Ja vlastne tieto limity vlastne odsúhlasil board, keď ja som bol ešte na dovolenke s rodinou, čiže po tej transakcii, ja som vždy chodil v decembri na dovolenku, lebo aj tak medzi Vianocami a 10. januárom neurobiš nič, tak vtedy som chodil vždy na dovolenku. Som sa vrátil z dovolenky a vlastne na dovolenke mi už znamená, že to je zápis minulého boardu, tam bol ten limit a že takto budeme fungovať. Ja hovorím, že fú. To bol akože taký ten najväčší šok, že strátiš slobodu. To bola najhoršia vec pre podnikateľa, strata slobody. Lebo vlastne o čom je podnikanie? Že máš slobodu. Že jednoducho nikto ti nemôže hovoriť, koľko máš dať za toaleťaky. Jednoducho je to tvoje rozhodnutie, tvoje riziko. Je to tvoje rozhodnutie, tvoje riziko a tvoje benefity. Čiže podnikateľ je o tom, že sa postaví pod tú firmu a nesie to na tých svojich ramenách. Hej, že keď to vyjde, tak má benefity. Keď to nevyjde, tak ho to zabije. V úvodzovkách, hej, že jednoducho zabije v zmysle ekonomického života. Hej, že ten podnikateľ sa vystavuje tomu tlaku toho celku, hej. Že napríklad, ja neviem, niečo pokazí tvoj zamestnanec. Kto vybral toho zamestnanca? Ty. Tak koho je to chyba? Tvoja. Nikdy to není chyba toho zamestnanca, je to tvoja chyba, lebo ty si vybral človeka, ty si mu dal kompetencie, ty si mu dal dôveru, ty si ho nejak nabrifoval a jednoducho vždy je to problém toho podnikateľa. Máte pocit, že zamestnanci sú nelojálni? Takých ste si vybrali, takých ste si vytvorili, takých ste motivovali. Sú nelojálni, lebo vy ste si ich vyrobili takých. Chceli ste mať nelojálnych zamestnancov, niekde tuto v hlave ste si ich vybudovali, tak sú takí. Když neseš to dobré, tak neseš to zlé. Áno. Ale keď si uvedomíš, to je veľmi dôležité, keď si uvedomíš, že za to nesie zodpovednosť ty a nie tí ľudia okolo teba, tak to vieš zmeniť. Keď máš pocit, že úradníci sú zlí, zamestnanci sú zlí, zákazníci sú zlí, tak si nevieš nič robiť. Ale keď si uvedomíš, že asi by sa mal lepšie správať k úradníkom, lepšie k svojim zamestnancom, lepšie k svojim zákazníkom, zmeníš to, zrazu všetci budú na teba dobrí, lebo to vieš zmeniť. Tak jsme zjistili, že tady máte další část kanceláří, tak co všechno máme v této časti, nebo máte? No, tu máme vlastne také zásadačky HR, mám skvelú HR a toto je napríklad to, že vzťahy, že keď si dlhodobo buduješ vzťahy, tak oni fungujú a to je napríklad moja HR, ktorá je so mnou od roku 2006, tak prešla so mnou už 3 firmy, hej. A teraz keď celá zase bola v tej firme, ktorú som predal a odtiaľ sa rozhodla odísť, tak keď som zistil, že odišla, tak mesiac na to jej volám, že počúvaj Gabika, že pozerám, že si odišla, tak nechceš prísť k nám do ďalšej firmy, tak prišla sem do Rejna. A v princípe hneď som mu poslal na nejaké také, že školenie, lebo v princípe som sa rozhodol, že potrebujem ešte zlepšiť akoby schopnosti tých ľudí tu. Akoby dať im, oni sú veľmi schopní, ale chcel som, aby boli že najlepší na trhu. Takže som ju poslal rovno na tréning a vlastne ona robí priamo coaching. Tak poslal som ju na coachingový tréning, že normálne, že vezmi si, že máš HR a pošleš ju na 200-hodinový tréning. To je jak vysoká škola. To je skoro jak vysoká škola, no. Hej, a ona absolvovala 200-hodinový tréning, aby vlastne potom vedela coachovať tých ľudí tu. Lebo jednoducho ja verím v to, že ľudia sa musia neustále zlepšovať a vzdelávať. Tady máte takový coworking, co jsem pochopil. Co se řeší tady? To se řeší tady za biznis. Tu sú projekťáci. Čiže vlastne projekt
Ide o to, že ono to tu vyzerá, že je tu veľa stolov, ale tí ľudia sú v podstate neustále niekde na polovačkách, na stavbách a tak ďalej, čiže na konci dňa tu vidíš, že miestnosť pre 20 ľudí a ich tu 5. Lenže každý má svoje miesto, a kde si môže vyvesiť svoje diplomy. Napríklad na minulej akcii sme rozdávali ľuďom diplomy. Počkaj, nie, to je predminulá akcia. Táto vyhrala v kategórii Breskot roka na team buildingu v Slovensku na zipline. Vlastne každý rok dávame ľuďom diplomy na tých team buildingoch. Čiže vlastne pred 2 alebo 3 rokmi sme boli na ziplinoch v Slovensku a na raftingu. Minulý rok sme boli v Taliansku. To sme jazdili cez vinárstva na bicykloch. A tento rok ideme do Valencie. Věřím, že je to tady... Že chápeš, že hlavne je to super môcť zobrať celú firmu niekde, kde možno časť z nich nikdy nebola. Napríklad ja som vo Valencii ešte nebol. Takže ty to plánuješ podle svých potřeb, chceš se někam, tak tam naplánuješ ten team building, tak máš příjemné s užitečným. Ja sa na to dívam tak, že chcem zobrať ľudí na miesto, kde sa ja sám teším. A teda ja už som zažil kadečo, takže keď sa tam teším, asi by to malo byť dobré, zaujímavé pre viacerých. Že nehovorím, že pre každého, Jasný. ale snažím sa to robiť tak, aby pre každého to bola nejaká odmena. Že rozumiem, že každému môže dať výplatu a on si za tú výplatu niečo kúpi, ale chcem ešte niečo dávať ľuďom navyše. Než se pojedem podívat na jeden z vašich velkých projektů, tak mě zajímá, jak ses ty vůbec dostal do nemovitostí a vlastně proč nemovitosti development. Bylo to tak, že přišlo těch 13 999 eur na účet, tak si řekl... A 99 centov. A ještě 99 centov a jeden v hotovosti. A jeden v hotovosti. Ale potom vlastne boli ešte náklady s tou transakciou, čiže my sme z toho ešte museli poplatiť právnikov a poradcov, hej, že to nebolo, že finál či ti ostane. Prišli mi na účet tie peniaze a ja som vedel, že všetko, čo chcem robiť ďalej v tej spoločnej firme s tými mojimi novými spoločníkmi, partnermi. A potom si hovorím, že kam dám tie peniaze. A vtedy som nemal tak načítaný napríklad akciový trh, že vtedy som to mal dať do S&P 500 a úplne na to kašľať. Ale som robil tú chybu, že som nevedel S&P 500 v tej dobe, alebo tých stock markets, lebo jednoducho to finančné vzdelávanie na Slovensku a asi aj v Čechách, že nič moc, že nikto o tom nehovoril vtedy. Tak si hovorím, že zainvestujem do nehnuteľností nájomných a jednoducho teda kúpim si nehnuteľnosti, prefinancujem to a budem dostávať pekne nájom a z toho nájmu budem fungovať. No a potom sa stalo to, že keď som tie budovy kúpil, keď som tie budovy kúpil, tak jeden nájomca, ktorý obsadzoval jednu budovu, tak mi dal výpoveď. Lebo zmluva umožňovala pri zmene majiteľa mu dať výpoveď. Tak sa dívam, že OK, kúpil som budovy ako pasívna investícia, ale mali tiec nájmy. A teraz zrazu tá budova je prázdna, že niečo si musím robiť. Zobral som jedného kolegu, toho som zamestnal a tá budova mala 6 podlaží, tak sme to, že po 2 podlažiach prenajali, že prenajmeš. Lenže keď to prenajmeš, tak tá firma má teraz nejakú predstavu, že ona nechce mať takto rozdelené kancelárie. Chceš si to předělat. Tak to musíš prerobiť. Tak sme prerobili 2 podlažia na kancelárske potreby jednej firmy. Potom 2 podlažia na kancelárske potreby druhej firmy. Čo vlastne bola rekonštrukcia. No a zrazu po roku to bolo obsadené. On si zobral, tak mám teraz firmu s ľuďmi, že mal by som robiť niečo ďalšie. No, nech sa páči. 1000 bytov, 8 kancelárskych budov. Úplne, že náhoda, hej, že nepočítal som s tým. A dnes tu trávím najviac času a baví ma to. To je hustý vlastně, že do něčeho se jako kdyby zamotáš a teď vlastně přemýšlíš, co s tím jakoby dál dělat. Takže si potřeboval vlastně najednou ty lidi na to předělávání a teď jako nechtěl se pustit. Myšlienka bola, že pasívny príjem z nájmov, že len to kúpim a venujem sa svojmu. A dnes celý den jezdíme po projektech pasívne. Áno. Preto ja hovorím, že investovanie do nájomných nehnuteľností nie je pasívna investícia, jednoducho musíš byť aktívny, ale je veľmi dobre odmenená. Vieš, že teraz sme v jednej budove, tam je druhá, tam je parkovací dom, tu v strede bude tretia. Je jama, z toho tam je jama. Zrodí se. Ináč toto, vieš, že môže mať najdrahšie auto, dobre, sú aj extrémne drahé auta, ale že môžem si kúpiť luxusné, drahé Ferrari, to bude stať stále menej jak tá jama. Prídeš, pozrieš sa a vidíš jamu, ja tam vidím Ferrari. A hej, dám tam do toho bláta nakresliť LV. Vieš, čo znamená LV? Louis Vuitton nebo něco jiného? List vlastníctva, chalani, list vlastníctva. To je najviac, čo môžete ukázať. Že dojdete na rande, žiadne LV peňaženka. List vlastníctva tam polož, chalanko. Ak nemáš list vlastníctva, tak Louis Vuitton nevyťahuj.
správna terminológie podnikatele. To mi povedal Separ inak toto. List vlastne. Separ mi hovorí, že vieš, čo znamená LV? Že list vlastníctva. Od tej to používam. Toto, čo vidíte, tak toto je vlastne akože Slovensko dalo do miliardu eur do digitalizácie štátnej správy. Tak toto sú zložky, ktoré my teraz musíme rozniesť po úradoch, hej. Tieto všetky papiere. To sú vlastne zložky na povolenia. Hej. Toto. To už je po té digitalizaci nebo před ní? To mi povedz. To mi povedz. Toto je vlastne, ty kokos, koľko tam toho je? Toto sa volá, že číslo pare, že 1, 2, 3, 4, 16. Pare znamená, že ten set tých dokumentov, vieš? A to je vlastne... tam dvojka, tady je trojka, jasný. Hej, ale tuto je, že to je tiež dvojka, vidíš, to je tiež dvojka. Toto všetko je jeden projekt. Takže tím, že ty máš až 16, tak předpokládám, že ich môže byť až 16. Hej, toto je, chytíš mi tú krabicu? Toto je jedno pare na povolenia. Hej, toto je všetko jednotka. Takže to všechno potřebuješ k tomu, aby si vykopal tu jamu. Hej, to na jednu budovu. Ale 16 kopí. Lebo na každý úrad donesieš jedno pare. Dobre, ne? Tak aspoň si u toho môžeš zacvičiť, co som pochopil. Ja nie, to robia kočky také. To robia kočky, čo to roznášajú potom po stavbách. Jako teď si nejmysl jenom mě, nebo všechny lidi úplně jako odrazil od nějakých jako staveb, když se dívám jako na tohle. A to je k jednej budove, vieš, koľko ich máme? No podle těch krabic, jo, můžem. Nie, toto je jedna budova všetko. To je tá istá. To nám tu zostalo pár pare. Čo vlastne, keď vidíš normálne, že tuto je 20 krabíc, tak to nikto sa nesťahuje, že nikto nedostal výpoveď, to len došli projekty k jednej stavbe. A tady sú klíče. No, toto vlastne odozdávame byty zjavne v jednom bytovom projekte. Takže... A tu je vzorka o nejakej zábrany na parkovacie miesta. Víš, jak repeři, jako já to samozřejmě odsuzuju, ale repeři často vemou takový ten back, že nevím, jestli to můžeme říkat, ale prostě s různýma věcma a takhle se do toho fotí a ty bys mohl takhle s klíčema. To sú zákaznícke kľúče. To sú naši zákazníci a verím, že tam budú spokojní. Ale teda my to upracujeme, teraz je to taký chaos, lebo jednu stavbu sme rozbehli a túto teraz odovzdávame, či sa to tu upratuje. Ale potom prídeme dole archív 100 metrov štvorcových, kde už skladneme tieto elektronické dokumenty. Ináč, takto, ale ja si myslím, že je fakt dôležité, že tlačte si veci. Lebo raz vám zmizne ten Dropbox a niekto sa vás opýta, že daj mi list vlastníctva a LV, a Louis Vuitton nestačí. My sme napríklad teraz kúpili jeden pozemok, kde už 5 rokov musíme my dokazovať, že ten pozemok, ten vlastník, ktorý ho kúpil od predchádzajúceho vlastníka a ten ho kúpil od predchádzajúceho vlastníka a ten ho kúpil od štátu a ten ho kúpil od nejakých ľudí pred 100 rokmi, tak my sme museli dokazovať, že pred 100 rokmi to štát kúpil od tých ľudí. No a vtedy prídeš normálne do štátneho archívu a hrabeš sa v takýchto papieroch a potom nájdeš, že tu je to, doklad o zaplatení. Takže, ty kráso, no. Lenže v jednom projekte sme ho nenašli. No co s tým? No našťastie existoval iný kontext dokumentov a existovali iné zákony, napríklad o tom, že keď jednoducho to 50 rokov na niekom je napísané, tak je tam nejaké vydržanie asi. Ale si predstav, že normálne, že na súd sme museli vyhrabávať, že dokumenty z roku 1952. Normálne, že vlastníš pozemok a niekto príde, že dokáže, že v roku 1952 existuje doklad o úhrade medzi okresným MMV a touto osobou. A teraz ty sa hrabeš tých papierov, hrabeš a hľadaš. Věřím, že se nenudíte. Presne kvôli takýmto problémom, to je jeden z dôvodov, prečo nehnuteľnosti potom sú drahé, hej? Lebo teraz ty ako developer kúpiš 3 projekty a v jednom si zasekaný takto, že môžeš o všetko prísť, alebo nevieš developovať, tak jednoducho ty si musíš vyrábať rezervy, aby jeden projekt ti zarobil alebo 2 projekty, aby ti zarobili na jeden zlyhaný, hej? A to všetko na konci dňa musia zaplatiť tí ľudia. Keby bola vymožiteľná správa, keby som sa nemusel 5 rokov súdiť o pozemok, tak by boli aj byty lacnejšie, vieš. A teraz vlastne, keď skončí ten súd, ja rátam, že ešte 5 rokov a sme finished, keď skončia tie súdy, potom až pôjdem žiadať o územné povolenie a stavebné povolenie a až potom začnem stavať. Čiže odkúpi pozemku
máme 15 rokov do výstavby. A preto je ťažký developerský chlebík začať, že keď vy začnete byť developer s jedným projektom, ak vy chytíte ako prvý ten projekt, kde sa zasekáte, tak máte problém. Ty jsi vlastně zmiňoval, že lidi ve svých podcastech snad, že mají i často jako špatnou představu o maržích vlastně developera, že si myslí, že jako tady vydělává jako developer raketu. Kolik vlastně developerů jako zůstane, když jako dobře spočítá nějaký ten projekt? 10 až 15% z ceny, to, čo zaplatí klient, tak developerovi po všetkých dániach zostane 10-15%. Čiže keď sa na to pozrieš inak, čiže keď si od developera vypýtaš 7% zľavu, tak si vypýtal polovicu toho, čo on zarobil za 7 rokov na celom projekte. Hej, že vlastne ten developer, alebo akýkoľvek podnikateľ, že tie posledné percenta sú jeho zisk. Hej, že prvé, čo zaplatíš, je pozemok, dane, poplatky, architekti, čas. Čas znamená úroky a ľudia, hej? Že vy máte pocit, že keď trvá 7 rokov povolovanie, že tak čo to stojí, že nič. No nie, to sú úroky. A potom sú to ľudia, lebo tých 7 rokov toho povolovania to nie je také, že vy to tam donesiete a o 7 rokov vám zavolá, tak už môžete. Ale tých 7 rokov hľadáš spôsob, ako to povoliť, hej? Teraz ti povedia, viete čo, nám obyvateľom sa nepáči táto vec, tak teraz to prerobíš na tom projekte, donesieš to, zase vyžiadaš tie vyjadrenia, zase to niekde podáš. Potom sa ti odvolá niekto iný. Musíš doniesť iné doklady, ktoré dokladujú, že ty si v práve. Hej, a teraz sa ti odvolá jedenkrát v EI, jedenkrát v územku, jedenkrát v stavebku. Hej, a teraz celý ten proces niečo trvá. A na celý ten proces, na to, čo to trvá, ty potrebuješ tých ľudí. A nepotrebuješ na to nejakú už asistentku, ktorá iba nosí nejaké papiere niekam. To musí byť človek, ktorý keď príde teraz to odvolanie, sa nad tým zamyslí, zavolá si s právnikmi, zavolá si s architektami, povedia si, ako to vyriešia. A toto všetko je čas. A čas znamená, musíš platiť zamestnancov a musíš platiť úroky. Těžký. Zní to jako hodně těžký biznis. No, je. Hlavne stresujúci. Akože preto mám teraz tieto šedivé fúzie. Nie, ale že reálne je to stresujúce, vieš, že ty máš pocit, Dnes sme už v dobrej pozícii ako developer, lebo máme rozrobených veľa projektov naraz. Keď máš rozrobený jeden, tak tvoj stres je extrémny, lebo to je, že 0-1. Dnes my ideme 3 projekty naraz a povieme si, tento bude ťažký, ale poďme pomaličky a tento bude easy. No nakoniec to bude vždycky naopak, hej, že ten, ktorý si myslíme, že bude easy, tak tam si zasekaný a ten druhý, ktorý si myslel, že bude ťažký, tak ten ide, že na prvej kolaji, že Intercity do Prahy, hej. Čiže ty nikdy nevieš vyhodnotiť, že vieš to odhadovať, ale na konci dňa nevieš, že či sa tam proti tebe nepostaví konkurent, nejaký sused, ktorý jednoducho si zvykol, že týmto smerom sa díval a vždycky videl tam ten kopec a on ho chce vidieť a on nechce, aby sa tam staval. A zase druhá vec, že ja rozumiem tomu susedovi, že on chce zachovať ten výhľad, lebo si nám zvykol. No ale vlastne tie povolovacie konania, ich úlohou je, aby ten proces bol spravodlivý, hej. Že každý má nejaké práva. Faktom je, že právo na výhľad neexistuje nikde ani v ústave, ani v zákonoch. Ale na konci dňa ten výhľad je vlastne to, o čo väčšinou tí ľudia najviac bojujú, hej. No a co by se mělo udělat podle tebe, aby bydlení se stalo dostupnějším? Zrýchliť. Takto, ja som v podstate človek, ktorý miluje slobodu, preto som začal podnikať. A sloboda má svoje limity a to sú nejaké že zákony. A jednoducho, keď dodržuješ zákony, tak by v podstate ti mali čo najskôr umožniť realizovať to, čo chceš, hej? Keď dodržuješ zákony a predpisy. Čiže ja hovorím, že a zároveň tvrdím, že slobodný trh je najlepší riešiteľ týchto problémov. Som presvedčený, že keby sa dokázal extrémne rýchlo stavať a vyrovnáš jednoducho tú ponuku s dopytom, že jednoducho keď máš túto dopyt a tu máš ponuku, tak jednoducho tie ceny pôjdu do neba, hej? Že hociaký starší panelák bude raketovo rast s cenami pomaly tak, ako novostavba. Keby sa to vyrovnalo, hej, že dopyt, alebo inak, že ponuka narastie a tým pádom klesne dopyt, že keď to bude vyvážené, tak ten rast cien nebude taký extrémny. A teda samozrejme, že novostavby, ja viem, za koľko to stávam, hej, že novostavby, hlavne v regiónoch, nemajú extrémne veľké marže. Tým pádom novostavby nebudú lacnejšie extrémne, keď sa vyrovná ten dopyt s ponukou.
ale vytvorí to priestor, aby staré byty nerastli tak prudko na cenách. Hej, aby si, lebo je nezmysel, vezmi si, že novostavba, keď z nej odrátaš DPH, tak vlastne bez DPH už stojí v dnešnej dobe častokrát menej ako starý byt. Lebo DPH je 23%, odrátaš si 23% DPH a ty normálne, že veľakrát narazíš na starý byt, ktorý stojí viac ako nový byt, keď odrátaš DPH, ktorá na tých starých bytoch nie je, hej? To nevím, jestli v Česku je DPH z nemovitostí? Určite, Jo? hej. A znovu stavebie, hej, lebo Okay. No, Ale to je na jako to, novost- že ten kupující zaplatí to DPH, nebo... vždy to zaplatí jo. kupujúci. Každú daň vždy zaplatí kupujúci. Lebo podnikateľ chce, aby po všetkých tých útrapách, čo má v tých rokoch podnikania, jednoducho, aby mu niečo zostalo. No, tak keď sa mu niečo zostalo, tak tú daň musí niekto iný zaplatiť, nie on. Jo. Lebo inak by musel, ja neviem čo, predá svoj rodinný barak a donesie, že tak tie byty som predal za náklady a na daň som predal svoj dom. že vždy to zaplatí ten zákazník. Čiže akákoľvek daň, akákoľvek ju zaplatí zákazník. Alebo zbankrotovaný podnikateľ, hej? Jedinú daň, ktorú zaplatil podnikateľ namiesto zákazníka, je ten podnikateľ, ktorý zbankrotoval. Lebo inak to nedáva zmysel, hej? A teraz vezmi si, že je 23% daň na nejakú garzonku alebo na nejaký jednoizbačik. Tu daň zaplatí tá mladá rodina. Veď tak nech nájdu cestu, ako tej rodine tú DPH vrátiť. Nie developerovi, tej rodine. A zrazu máš o radikálne väčšiu sumu Tak musí dostupnejšie bývanie. musí začít podnikat, aby si to DPHčko mohli vrátit. Ale to pak asi nejde. Nie, to nejde tak. Tu daň musia zaplatiť, hej, že to sú fyzické osoby, nepodnikateľia, Jo. hej. Keby si to kúpil na firmu, nedostaneš hypotéku. Jednoducho, tú daň vždy zaplatí ten spotrebiteľ, hej. That's it. Yes. A jednoducho aj ten čas zaplatí ten spotrebiteľ, hej, že niekto sa teší, že tak tomu developeri sme pekne zavreli 7 rokov, nemohol stavať. Zavreli tomu mladému chalanovi, alebo tej mladej dievčine, alebo tej mladej rodine, že si kupujú drahší byt. Vlastně developer by rád postavil co nejrychleji, co nejvíc bytov. Ja mám pozemky v Žiline, kde by som vedel postaviť 2000 bytov. Takto. Lenže musím rozložiť sily, lebo niečo ma budú stať úroky a všetko, takže idem postupne a ten čas tých ľudí. Čiže si poviem, že OK, tieto dva projekty mohli ísť prvé. A teraz povolujem. Začnem stavať, tak začnem povolovať ďalšie, hej. Lebo nevieš robiť všetko naraz. Jasně. Lebo všade potrebuješ vyložiť peniaze na projekciu. A teraz, že aj projekty, hej, že teraz neviem, na 300 bytov, keď chceš kvalitných architektov, ťa stojí projekcia 1 000 000 eur. 7 milionů eur. 1 000 000 eur. Milion eur. Hej. Jako jenom projekt, takže připravit všechny plány, vizualizace. A to je, že kvalitných slovenských. Keby si chcel medzinárodných, tak pridaj, hej. Teraz ten 1 000 000 eur musíš doniesť na začiatku, dostaneš projekty, s tými to povolíš. Hej, a teraz, keďže chceš optimalizovať tie náklady, aby sa neniesol ten 1 000 000 eur naraz, tak tým povieš, najskôr mi robte projekty, nejakú štúdiu, aby som dostal vyjadrenie mesta a EU. Keď to prejde, tak si povieš, OK, teraz mi správate projekty na prvý stupeň toho povolovacieho konania. Keď to prejde, tak urobíš na tretí. A vlastne tým si rozsekáš tú sumu toho 1 000 000 eur na menšie čiastky, aby si jednoducho mal v hre iba toľko, z akej cesty sa chceš vrácať. Lenže tým pádom tebe trvá, neviem, 6 mesiacov nejaký povolovací proces, potom povieš, prešlo to, poďme robiť projekty na ďalší. Takže vlastne pol roka dorábaš projekty, potom zase pol roka ideš povolovací proces a vlastne tým pádom sa ti naťahuje vlastne o tie poistné doby o ten projekt. Alebo si povieš, OK, toto je tak ľahké, že tam nemáme čo pokaziť, splňame všetko, povolme to rovno na ten finál. Tak rovno tam zaplatíš 1 000 000 za projekty a zasekáš sa na 3 roky. Lebo niečo. A keď sa zasekáš na 3 roky, zmení sa ekonomická situácia a ty si tam mal veľké štvorizbáky a povieš si, musíme prekresliť projekty, lebo štvorizbáky už nepôjdu, lebo ľuďom nevychádzajú hypotéky, lebo narastli úrokové sadzby, inflácia vytlačila hore stavebné ceny, človek si už nevie kúpiť 120-metrový štvorizbák, musíme urobiť radšej 80-metrové štvorizbáky. A musíš předělat všechno teď. A musíš robiť projekty za milión. Chápeš? Nechci být developer, tyjo. Ale to je život. A teraz to zase prekreslíš a toto je to, čo tí ľudia nevidia. Oni na konci nevidia tú cenu. A teraz si musíš povedať, že čo má pre teba väčšiu hodnotu, že risknúť to alebo nie. Takže sú projekty, kde to riskneš a sú projekty, kde ideš postupne.
A toto vlastne celé spomaluje, tá nepredvídateľnosť spomaluje to, ako rýchlo sa povoluje. Čiže ja mám pozemky, kde viem postaviť 2000 bytov. Keby som vedel naozaj, že predvídateľne povedať, že túto môžem o rok stavať, tak ja hneď teraz začnem kresliť projekty, o rok môžem stavať. Lenže presne, donesieš projekty, niekto ti to napadne, Kolečko. potom to musíš rozdeliť, potom musíš robiť hento, potom robíš tamto a to všetko ťa vykopáva v tej dobe. Tento rozhovor ještě nekončí. Jeho pokračování najdete exkluzivně na webu www.hustlechill.cz. Zde máte malou ukázku. Postavili sme aj ďalšiu budovu a parkovací dom a vlastne tretiu budovu. Tak z něčeho se to musí zaplatit. Kúpiť nehnuteľnosť a neprenajímať ju je blbosť. Tak sú aspoň nakreslené tie priestory, no. A to už druhý alebo tretí projekt, kde to robíme takto, nie? No keď budeš každý rok hovoriť, že už je bublina, raz sa trafíš. Že pre developera je dôležité predať prvých 30% a preto prvých 30% bytov sa predáva lacnejšie ako potom tie ďalšie. Co je tvým cílem v rámci realitního developmentu? Jednoducho, keď nemáš spokojných zákazníkov, nikdy nevyrastieš. A toto sa keď sa naučíte, tak máte prvý life hack, čo sa týka finančného vzdelania. Jazdy. Jo, za chvíli tady budou chodit roboti už mezi náma, no. Tomu ver. A potom je otázka, že čo budú robiť tí ľudia, keď našu robotu zoberú roboty, hej? Co je tajemství tvé produktivity? Môj najväčší spending, čo platím, tak to je No Harvard Business School, oni majú takú filozofiu, hovoria, že neexistuje správna odpoveď. Ja už toto všetko porozprávam, oni to všetko nájdú na tom internete. Dávajte si decka pozor na to, čo hovoríte do podcastov. Že veľa ľudí má pocit, že vyjednávanie je o cene. Za AI neplatíš, tak nepoužívaš AI. Tobě celý ten Harvard zaplatil už po pár týdnech díky nějakému jednomu rozhodnutí. To je kvôli tomu, že nechceš tam byť vidieť ako akcionár, keď náhodou prejdú 2 roky, zaspália tie peniaze a nič z toho a potom musíš zisťovať, ako z toho von. Co je podle tebe největší chybou začínajících investorů? Aký je rozdiel medzi šťastím a skillom medzi investormi, ktorí dokázali poraziť trh? Ja počúvam ľudí, ktorí sú najlepší na svete na túto oblasť a iba hovorím to, čo hovoria oni. Všichni chtějí zbohatnout rychle. Čiže ak dnes tvoja firma robí 1 000 000 zisku, tak o 40 rokov musí robiť 65 miliónov zisku ročne a vlastne si len udržal rast s trhom. Kdyby si dnes, Milane, o všechno přišel, o veškerý majetek, co by si udělal?